Ideme. Tsunami pesnička. Počúvajte sem. No, to sa nerozčulujte, to poviem rovno ako by som to mohol zapovedať pár slovami, by som to prerobím tak, ako by som to mohol inak zapovedať, ako by som mal kľúče do všetkých ten otvorených dver, ale čo ti mám povedať, mami, jeho zajebané kokoť ako Imča, alebo Dva, alebo Tupak by sa zasmial nad týmito lirikmi, lebo čierno-biele, čierno-čierne, či ako by si to chcel, máš to čierno na bielom, alebo bielo na čiernom, alebo hociak farbu, čo ti môžem zapovedať, povedám ti to, mám moc na to, aby som to mohol ostrihať a zahúbať a tie huby a tie žubirenky, čo by som hube mohol zahovoriť, aby som to nemohol nijak ináčej povedať, iba oslepenie, zoslepený z lásky alebo z čoho iného by som to mohol povedať. Poviem, mám to každému, je to ako výchrica, je to mi ako dobré slova sa mi neújdu a slova sa mi vydárajú a inak, jak by sa nedalo, by som to mohol aj tak vám peknejšie a krásnejšie a nech vám to do tváre niekto po latinsky a latinsky to je také jak po cigánsky, ak by ste nevedeli, šalalaláromajvec, to je to istá religia, lebo smrťka čaká na každom koneri a každý koniec má konca a kde sa ho nedočakáš, čakáš nakoniec jak degeš, ale nedokáčakáš sa konča, lebo je nekonečný, lebo nekonečné myšlienky, tie, čo sú nezastaviteľné, sú netrestateľné. Pre vás hudba je taká, že do ukončenia pre mňa sa len začína, koľkokrát sa za to chytám, mám vyučené, tieto modlitby sú naozaj skutočné.